Ahojte, ja som Ivana Maleš z Inštitútu cirkulárnej ekonomiky a veľmi rada by som vás pozvala na filmový festival Ecotop Film Envirofilm, ktorý tento rok oslavuje svoje 45. výročie. Ja na tento filmový festival chodím veľmi rada už 20 rokov, a to z toho dôvodu, že si tam vždy pozriem filmy, ktoré mi objasnia, aké súvislosti majú moje každodenné rozhodnutia s tým, ako ovplyvňujeme životné prostredie na opačnom konci sveta alebo niekde bezprostredne našej blízkosti. Druhý dôvod sú vždy zaujímaví hostia, s ktorým bývajú zaujímavé diskusie. Za to si ani vy nechajte uísť tento ročník filmového festivalu Ecotop Film Envirofilm. Dovidenia.